Bitcoin je viac než len coin, je to revolúcia. Väčšina ľudí ho buď nechápe, alebo ho odbije ako digitálne peniaze, bez toho, aby videli širší obraz. V tomto videu ti ukážem, čo Bitcoin naozaj je, aký problém rieši a prečo je dôležitý, ako čítať jeho cenový pohyb ako profík. Na konci tohto videa pochopíš, prečo Bitcoin nie je len ďalšia kryptomena, ale nový finančný systém a ako na grafe rozpoznať kľúčové príležitosti. Ak chceš vidieť moje obchody a setupy každý deň, pridaj sa do mojej Telegram komunity, odkaz máš v popise videa. A poďme na to. Bitcoin je decentralizovaná digitálna mena, ktorá vznikla v roku 2009. Vytvorila ju neznáma osobná skupina pod pseudonymom Satoshi Nakamoto. Je postavený na technológii blockchain, ktorá je nemenná. Ako náhle je transakcia zapísaná, nedá sa zmeniť. Transparentná, každý si ju môže overiť, decentralizovaná, neovládajú žiadna centrálna banka ani vláda. Prečo Bitcoin vznikol? Tradičné peniaze sú kontrolované vládami a bankami. Inflácia postupne znižuje ich hodnotu. Transakcie môžu byť pomalé, drahé alebo cenzurované. Bitcoin tieto problémy rieši tým, že má obmedzenú ponuku, existovať bude len 21 miliónov bitcoinov. Umožňuje rýchle globálne transakcie bez sprostredkovateľov, ponúka systém, ktorému môžeš veriť bez toho, aby si musel niekomu dôverovať. Práve preto sa Bitcoinu hovorí digitálne zlato, vzácnosť, bezpečnosť a neutralita. Bitcoin je dôležitý zo 4 hlavných dôvodov. Uchovávateľ hodnoty, chráni majetok pred infláciou, finančná suverenita. Ty máš kontrolu nad svojimi peniazmi, nepotrebuješ mať na to banku. Bezhraničné transakcie, môžeš posielať peniaze kamkoľvek, kedykoľvek, bez povolenia. Sieťový efekt. Čím viac ľudí Bitcoin používa, tým je hodnotnejší a bezpečnejší. Jednoducho povedané, Bitcoin sú peniaze pre digitálnu dobu a základ celého kryptoekosystému. Aby sme Bitcoin pochopili úplne, musíme si vysvetliť ešte jednu veľmi dôležitú vec, ako vlastne funguje jeho ťažba a prečo sa pritom spotrebúva energia. Bitcoin sa ťaží pomocou procesu, ktorý sa nazýva Proof of Work. V praxi to znamená, že tisíce počítačov po celom svete, tzv. Minery, súťažia v riešení matematických úloh. Ten, kto túto úlohu vyrieši ako prvý, má právo pridať nový blok transakcií do blockchainu a za to dostane odmenu v Bitcoine. Táto súťaž nie je náhoda, je to bezpečný mechanizmus. Práve vďaka tomu je Bitcoin extrémne bezpečný, odolný voči útokom, prakticky nemožné ho falšovať alebo spätne meniť alebo upravovať transakcie na blockchaine. Energia sa spotrebúva preto, že minery vykonávajú obrovské množstvo výpočtov. A teraz dôležitá vec. Táto energia nie je plytvanie, ale cena za bezpečnosť a nezávislosť celého systému. Čo sa týka spotreby energie, Bitcoin spotrebuje približne toľko elektriny ako menšia až stredne veľká krajina. Znie to veľa, ale treba to dať do kontextu. Veľká časť ťažby využíva obnoviteľné zdroje. Veľa minerov ide tam, kde je prebytok lacnej energie, napríklad taký Paraguaj, a Bitcoin nahrádza tradičný finančný systém, ktorý má tiež obrovskú, len menej viditeľnú energetickú stopu. Banky, pobočky, servery, bankomaty, logistika, tlač peňazí, to všetko spotrebuje energiu, len sa o tom menej hovorí. Bitcoin premieňa energiu na globálnu, neutrálnu a necenzurovateľnú hodnotu. A práve preto ho veľa ľudí nevníma len ako menu, ale ako technologický základ nového finančného systému. A teraz poďme na graf. Otvorím si pravý graf Bitcoinu a momentálne v tomto momente nám cena padá na 86 000 amerických dolárov, takže je to aj zaujímavý content pre video, že zrovna teraz sa nám toto deje. Otvoríme si to z vyššieho časového rámca. Čiže kto ešte Bitcoin nepozná, tak Bitcoin dosiahol maximálnu hranicu, respektíve all time high, čo v preklade znamená najvyššia cenová hodnota, respektíve Bitcoin, kedy bol najdrahší. Tak all time high máme na Coinbase, to vychádza 126 000 amerických dolárov plus minus, tie stovky tam už riešiť nebudeme. A momentálne čo sa stalo je, že Bitcoin od all time high začína len klesať a klesá. Momentálne sme v štádiu, kde Bitcoin pravdepodobne bude atakovať teraz túto hranicu, keďže momentálne vidíme na dennom grafe strašný dump. Takže momentálne sa môžeme zastaviť na tejto úrovni na 85 000, ale keď si to zoberieme nejakého z dlhodobého kontextu, tak buď nastane scenár, že Bitcoin, verím, že Bitcoin sa ešte odrazí, dokáže otestovať túto úroveň a potom by som očakával pokles na tento support 76 000 amerických dolárov, ktorý je veľmi kľúčový a to je veľmi dôležitá hranica. Ak by Bitcoin prepadol, hovoríme o dlhodobom časovom rámci, aby sa Bitcoin prepadol z tejto úrovne, tak by sme mohli hľadať ďalší support na predošlom all time high z cyklu roku 2021, čo je táto úroveň, čiže aj si ju tu vyznačím. Čiže toto je predošlé all time high, ktoré môže byť testované. Ja si to označím zelenou. Takže ak by sa Bitcoin nedokázal udržať tu, tak toto by bola ďalšia zastávka, ale bavíme sa o dlhodobom horizonte. Takže momentálne
čo očakám z nižšieho časového rámca. Bitcoin sa zamietol na hranici 91 000 a 10 000, ktorú nedokáže prekonať, takže Bitcoin nám padá a teraz nás čaká, či Bitcoin dokáže udržať tento level tých 85 000 až 85 200, kde sme videli, že sa Bitcoin dokázal odraziť a potom smeroval vyššie. Ak nedokážeme udržať túto úroveň, tak najbližšia zastávka kľudne môže byť 83 500, prípadne až 81 000, ale to si musíme potom pozrieť na bližšom časovom rámci. Momentálne očakávam, že nám Bitcoin vyklesá niekde na túto úroveň a potrebujeme vidieť reakciu na tejto úrovni a potom sa pozrieme na nižší časový rámec. Momentálne vidíme proste grcanicu dole, a ako nám to padá a teraz aj sa dostávame na tento level, tak uvidíme, ako trh zareaguje, či to bude len ďalej klesať, alebo sa tu začne niečo vytvárať. Momentálne by som do toho nevstupoval, je to veľký short squeeze, vidíme tam silný predajný tlak, aj objemy sú obrovské a RSI na 15 minútovom grafe je totálne že prepálené 13. Takýto RSI som nevidel veľmi dlho, ale keď sa pozrieme na vyšší časový rámec, tak RSI je úplne v norme. Čiže Bitcoin kľudne môže klesnúť ďalej, ale na 15 minútovom grafe je to už fakt, že je prepálené. Takže na tomto leveli by som určite očakával nejaký pullback, ale najprv by som chcel vidieť nejakú štruktúru, čo sa tu bude diať. Toto je veľmi dôležitý level. Ak na Bitcoin nebodaj prepáli ešte tento level, tak kľudne sa môžeme zastaviť niekde tu, kde je predošlý week. Ak ani túto sa nebudeme vedieť udržať, tak pravdepodobne ďalšia zastávka bude tých 80k a testovanie 80 000. A vidíme, že sa nám tu deje nejaký pullback. Takže momentálne do tohto trhu sa nedá moc vstúpiť. Chcem vidieť, čo sa tu bude diať, ako sa udrží táto hodnota a prípadne potom ísť do longu po tomto výplachu. Samozrejme, treba byť opatrný a momentálne, čo sa deje, je, že áno, Bitcoin nám nedokázal udržať túto úroveň a proste sa prepadol. Takže ak uvidíte niečo takéto, tak nepanikárte a vždycky si vyznačte, ak obchodujete dôležité zóny a momentálne je Bitcoin v dôležitej zóne, keďže tuto sa Bitcoin dokázal dvakrát odraziť a potom išiel vyššie. Raz sa toto síce breaklo, ale aj tak sa to potom vrátilo a opäť testovalo túto úroveň a išlo to hore. Takže budem čakať na reakciu na tejto úrovni a som zvedavý, že kam až Bitcoin chce momentálne ísť, ale prepad je riadny a ako môžeme vidieť volume je obrovské. Tak som zvedavý, kam až Bitcoin zajde. Takže za mňa momentálne nemôžem do tohto vstupovať, potrebujem vidieť, čo sa stane s tým trhom. Každopádne očakávam buď udržanie na tejto úrovni, vytvorenie nejakej štruktúry, prípadne pokles až na úroveň $83 800, čo je mesačné low, čo vidíte túto černú čiaru, tak to je mesačné low. Takže za mňa chcem vidieť reakciu, ak sa tu bude niečo budovať, nejaká štruktúra, ak sa tu budú pomaly akumulovať nákupy, tak by som išiel určite do longu a take profit kľudne 89 000 a návrat na 90k. Lenže musíme najprv počkať, lebo momentálne je trh rozbehnutý a do tohto sa naozaj že nedá vstupovať. Je to veľmi agresívny pohyb a samozrejme ale očakávam reakciu na tejto úrovni. Ak trh nebude vedieť zareagovať, tak očakávam pokles. A ako vidíme, prichádza nejaký pullback. Takže ale chcem vidieť nejakú štruktúru a čo sa bude diať na 30 minútovom a 15 minútovom časovom rámci. A ak ste scalper, môžete využívať minútový, ale to nám nič moc nepovie. Potrebujeme aspoň 15, prípadne 8 a 5 minút sledovať a vidieť nejakú štruktúru, ktorá sa tam začne vyvíjať. Ďalšie veci, ktoré sú dôležité pri tradingu, je risk management. Riskovať 1 až 2% za účtu na jeden obchod. Ako ste videli ten pohyb na grafe, ak ste nemali stop loss alebo ak neviete riadiť riziko a boli ste v nákupe alebo ste mali otvorený long, tak by vás to pekne vytrestalo a pekne by vám vyfackalo účet. Stop loss vždycky dávate pod kľúčový support, napríklad momentálne to je 85 000 amerických dolarov. Keby ste teraz chceli vstúpať do longu, tak by ste dávali support niekde pod tou úrovňou, ktorú som mal vyznačenú.
ak by ste chceli riskovať. Samozrejme preto riskujete 1 až 2% zaušu na jeden obchod, neotvárate veľké pozície akcie začiatočník, odporúčam vám otvárať tak 0,5% až 1% riziko na jeden obchod. Čiže ak máte $10,000, tak vám odporúčam dávať stop loss maximálne $50, čo je 0,5% vašej hodnoty účtu. Výber ziskov, čiastočné výstupy pri rezistenciách, čiže momentálne, keby sme chceli vstúpať do longu, tak rezistencia je niekde okolo 88,000, odkiaľ sa Bitcoin odrazil a zrútil. A posúvajte stop loss, aby ste si chránili zisk, ak trend pokračuje. Nie je hanba posúvať stop loss na break even. Ak ste v obchode a máte nejaký profit a nebodaj idete aj preč niekde, tak nikdy nenechávajte už ten stop loss. Posunte si ten stop loss na break even, keď sa náhodou trh otočí proti vám, aby vám radšej zobralo stop loss na break even, ako keby vám to malo zobrať váš pôvodný stop loss, ktorý ste mali nastavený. A najčastejšie chyby, ktorým sa treba vyhnúť, je naháňanie breakoutov bez potvrdenia. Ani v tomto prípade, ako ste videli, nenaháňal som sa na nejakého longu, potrebujem vidieť, čo sa tam bude diať, ako sa tam vytvorí nejaká štruktúra. Ignorovanie kľúčových supportov a rezistencií, to je ďalšia chyba. Ďalšia chyba je obchodovanie bez zohľadnenia inštitucionálneho kapitálu. Posledná chyba a najväčšia chyba, ktorú robí veľmi veľa ľudí, ktorí ani nie sú traderi, len začínajú, rozhodovanie sa na základe emócií. To je najväčšia chyba, ktorú môžete spraviť. Určite sa tejto chybe vyhnite. Vždycky uvažujte technicky, nastavte si príkazy a ak vám aj obchod nevyjde, dobre, ideme ďalej a pozrieme sa, kde sme spravili chybu. A na záver by som povedal, Bitcoin je decentralizovaný uchovateľ hodnoty, digitálne zlato modernej doby, systém, ktorý odstráňuje potrebu dôverovať bankám a vládam. Na grafe je Bitcoin stále v uptrende, ale rozhodné vstupy rešpektujú support, rezistenciu a inštitucionálne toky kapitálu. Jednoducho povedané, pochop technológiu, rešpektuj graf a obchoduj s trpezlivosťou. Samozrejme, Bitcoin nám môže klesnúť na 76 000 alebo testovať predošle all time high, ale stále Bitcoin je niečo, čo tu bude a čo tu ostane podľa mňa veľmi dlho. Ak sa ma chceš opýtať na čokoľvek ohľadom krypta a vidieť analýzy, novinky, pridaj sa do môjho telegramu, naskenuj QR kód na obrazovke alebo klikni na prvý odkaz v popise a pridaj sa. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neošiel žiadny nový obsah a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Vidíme sa na budúce.